Takže ľudia, zdravím vás pri novom videu a dneska video je naozaj veľmi krátučké a to je to, že potrebujem vašu pomoc. Momentálne sa nachádzam na serveri mojom SMPčku, kde si vlastne kradnú srdiečka a to je jedno. Keby radšiel tam to budem robiť konkrétne video, ale ide o to, že môj kamarát DJ, ktorý máte teraz na ploche, tak mu chýba extrémne malinký kúsok do 1000 odberateľov a chcem mu to hypnúť aj spoločne s mojimi kamarátmi do konca Vianoc. Takže ľudia, choďte mu tam dať odber, máte ho v popisku, veľmi ho to podporí, takisto aj mňa, mi to spraví veľmi veľkú radosť a jemu ešte väčšiu. Takže choďte mu tam nahodiť odber, hashtag hype DJ video 1000, hrám to zvládne ľudia. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video a jo, keby chcete vedieť viac o tomto serveri, tak choďte na môj Discord a tak mi napíšte, alebo si dajte odber a zvonček a like, aby ste videli ďalšie video, ktoré bude z tohto servera. Majte sa a čaute!